normálne také živšie veci, že chlapci sa trošku chceli pobiť, ale ako zvládli sme to. Dúfam, že všetci ste boli spokojní. Počasie by som povedal, že nám vyšlo dobre. No a prešli by sme k nejakému vyhodnoteniu tohto nášho malého, milého podriadenia. Takže prvé, čo vyhodnotíme... Posledných 27 obcí. Ako už mal, ona chuť, tak poďte tiež. No. To na teba chuť, hej? Takže, cenu útechy dostáva mužstvo Budweiseru. Prosím pána Konena, Tengeho oteca a iné prezivky, aby si prišiel prevziať cenu útechy. Iď mi to, Štefan. A my sme radi, že ste prišli. Takže, potom naše žiry to rozhodlo. Hodnotíme najlepšieho hráča a najlepšieho brankára. Takže najlepší hráč a turnaja Rado Kováč. Mústva Lóny. To je úroveň. A takže ďalšou... Budú hríby, ne? Ďalšou cenou je najlepší brankár. Takže najlepší brankár je Andrej Pankor. Počkaj, ježiš, kam ty kolik? To bola rýchlovka. Počuje, ty si tak rýchly, jak Blanka. No, takže ideme ďalej. Keďže nám piatí utekli, to sú Juraňa, čo boli, takže na štvrtom mieste... Na štvrtom mieste skončilo mužstvo Flamenga. Prosím niekoho z Flamenga tam z hora. A kde? Kati. Á, Katiho, tu máme. Takže... Ďakujeme ti veľmi pekne, že ste prišli do Ďalej. Takže na treťom mieste skončil usporiadateľ turnaja AC Zelenka, za ktorý to prevedie pokladník mužstva. Jozef Lech. Troško otoča do piči. Čo mám robiť? Takže odozdávame pohár za tretie miesto. Dobrý tatranský teáčar, 32 stupňový, šampanské a... Keby sme o tom vedeli, zaborujem. Troško, postoj! Patrička, prička z tohto podujatia. Za tretie miesto. Takže... Baterka nejde. Ide. Už sa nepoďte toľko chodne. Trička na ruka. Dobre, máme. Je tam v krabici. Aby sme vedeli. Takže na druhom mieste skončil mužstvo Luana. Ďakujem im, že prišli, že sa zúčastnili. Dobrý tatranský čaj, 42% šampanské. Áno. Oni majú 72 pohádať. Uniesie to. Toľko som im nekúpil, lebo by ich to zabilo. Lebo ja by som dal 72. Aj my ďakujem za úč, že ste prišli. Ja by som dal tretie miesto 52, druhé 62 a tretie 72. Pengene, nepodporujeme alkoholizmu, vieš? No. No a na prvom mieste...
Skončilo mužstvo nová škola Devinská Nová Ves. Pišto tým, zhovorte si, ak chcete. Pišto sa vám cení. Šepti chrta. Tatranský Teáčaj, 52. A tu máš trička. Petržalský novinár bude. No máš jasné. Všetkým vám ďakujem, že si zúčastnili tohto nášho turnaja. Kto ešte nemal, nech si dá guláš, gulášu ešte dosť. Dúfam, že sa takto o rok stretneme zdraví a že sa zase zabavíme v dobrom kolektíve. Ďakujem vám. Ale počúvaj ma. Počúvaj sa. Tak vy sa. Vy sa potom.